Povedzme si úprimne, že to, čo sa momentálne na Slovensku deje v oblasti kultúry, súvisí s faktom, že ľudia demokraciu odmietajú a naplňa ich akýsi zvláštny pocit nostalgie. Smútia za zdanlivo jednoduchým niekdajším svetom, ktorý sme ako keby vymenili za zložitú súčasnosť liberálnej demokracie. Ako tak celú túto situáciu sledujem, napadá ma, aká je to vlastne tá nostalgia, ktorá má Slovensko zbaviť a očistiť od liberálov a vrátiť ho do starých dobrých čias, do ktorej minulosti by sme sa to mali vrátiť. Pretože jeden vodca a jedna strana je to, čo by som osobne ja fakt nechcela. Tá namiesto budúcnosti akási minulosť. Skúste sa opýtať niektorej rozvedenej ženy alebo muža, ktorý ukončil dlhoročné partnerstvo, že ktorá minulosť je tá, do ktorej by sa vrátil. Pretože žiadna z tých minulostí nie je nejako lákavá. Autoritársky politici na Slovensku, je ich už veru bohužiaľ dosť, využívajú zlyhania liberálnej demokracie. Na to, aby mohli uspieť, hľadajú svojich vlastných demagógov. Ich hlavnou charakteristickou črtou je prefíkanosť a schopnosť ľuďmi manipulovať. Je preto veľmi jednoduché stať sa akýmsi internetovým trolom, sledovať všetky nenávistné prejavy proti rasám, náboženstvu, proti dúhovému moru, ktorý vraj vystriedal ten červený, komunistický, figu borovú. Nevystriedal nič, len my ľudia sme zatvrdli v srdciach a zmenili sme sa na nepoznanie. Nevieme podporiť sa navzájom, nevieme hľadať plnohodnotné a hodnotné správy, nevieme rozlišovať dôveryhodné zdroje od nedôveryhodných. Slovník na internete sa veľmi často kopíruje, je mnohokrát veľmi necitlivý a častokrát sa ním častujú nielen cudzí ľudia, ale aj samotné rodiny navzájom, čo vedie výrazne k odsudzeniu vlastných rodín a detí, k falošným susedským vzťahom a vlážnym priateľstvám. Toto výrazné zemetrasenie núti človeka, ktorý ešte neprišiel o rozum, dať ruky od politiky ako od vriaceho hrnca okamžite preč. Ale ako potom ochrániť demokraciu? Sú ľudia, ktorí žijú v amnézii. Sú ľudia, ktorí majú krátkodobú pamäť. Sú ľudia, ktorí žijú naozaj v nevedomosti, ktorá ich možno ospravedlňuje. Ale sú tu aj ľudia, ktorí to všetko vedia a napriek tomu to celé robia a podporujú. Pretože ani len v jedinej sekunde sa nezamyslia nad tým, že možno kdesi v budúcnosti príde práve ich potomok na tento svet, ktorý sa bude práve za to hlasné a nenávistné hlásanie svojich pravd, za svojich predkov hanbiť. Sme akoby až do nitky zmáčaní a popredkávaní zabudnutou minulosťou vynúcovaného poriadku. Môj rozum sa zastavuje a moje myslenie nechápe. A moja viera a moje srdce piští potom, aby sa toto celé zastavilo. Aby sme mohli žiť v slobodnej zemi, za ktorú práve naši predkovia bojovali. V zemi, ktoré nie len sloboda, ale predovšetkým láska a nenávistné komentáre a posty budú navždy vymazané. V zemi, kde bude dostatok pre každú rasu, každé náboženstvo a každé vierovyznanie. To prianie bude prianím aj iných a že budeme znova môcť sa podporovať, kreatívne tvoriť a navzájom byť šťastní a spokojní a nie len otrokmi svojej práce a poriadku, ktorý tu niekto nastolil.